Kúpiť investičný byt za hotovosť? Alebo radšej cez hypotéku? Pozrime sa na to férovo. Hotovosť. Vypluješ 150 000 eur, ako keby si mal peňaženku z uránu. Nikto sa ťa nič nepýta, len ti kývnú hlavou. Gratulujeme, ste bohatý dement. Byt je tvoj, zisk pomaly kvapká, ale 80% tvojich prachov je na večnom oddychu v betóne. A keď ti raz zatečie do kúpeľne, tak nemáš ani na opravu, lebo si všetko vycáloval jak pán. Hypotéka. Povieš, mám len 30 000 eur. A banka? Žiaden problém, zvyšok ti požičiam, len podpíš, že ti môžem vziať život, dušu a obličku. Kúpiš ten istý byt, ale rozdiel? Ostane ti 120 000 eur na investovanie, alebo na dovolenku, alebo na ďalší byt, alebo na kávu a psychológa, keď ťa splátky rozplačú. Po 10 rokoch máš 4-krát vyšší zisk, než ten, čo platil cash. A kto je teraz múdry? Záver? Ten, čo platil hotovosť, má síce pokoj, ale aj smútok v duši. Ten, čo išiel hypo, žije s adrenalínom, ale má majetok a cash flow. A všetci sa bijú o ten istý nájomníkmi dodrbaný byt. Realita dneška? Bohatí si berú hypotéky. Chudobní šetria celý život na byt, aby im inflácia za 10 rokov ukradla polovicu. A potom povedia, že investovanie je len pre vyvolených. Nie. Je to len o tom, kto sa nebojí použiť páku. Tak čo? Budeš žiť v istote a bez peňazí? Alebo trochu riskneš a budeš mať konečne cash aj majetok? Napíš do komentára